Moje meno je Michal Kameník a toto je film o tom, ako som prežil 30 dní v divočine. Celý môj dnešný deň, prvý deň v divočine, bude vyzerať asi tak, že budem nosiť všetky zásoby, ktoré mám na mesiac v divočine pripravené, a vyzerá to asi takto. Ten pes má ešte energiu utekať, ale dvakrát. A sme tu. Vyšla by jeden z troch. Hotový. Konečne som na mieste. Večera hotová. Už 5 minút tu behám po lese, po prístrešku, pri ohni, bol som proste všade, dokonca aj pri potoku, aby som našiel mrkvu, ktorú som si vytiahol zo sáčika. Nevedel som, kam som ju dal. Po 5 minútach som si úplne náhodou skontroloval bačok. Prvá múdrosť, ktorú vám v prvý deň poskytnem, je: nedávajte si mrkvu do vačku. A ak si ju tam dáte, pamätajte si to. Nedávajte zo svojho tela preč hmyz sekerov. Nikdy.
už to na dneska zabalím, pomaličky sa stmieva. A my sa vidíme zajtra. Ak prežijem prvú noc. Prvá noc dopadla tak, ako som predpokladal a ako som tušil, moc som toho nenaspal. Začína opäť pršať, v noci bola búrka, blesky, hromy. Som asi 100 alebo 150 metrov od môjho tábora a objavil som niečo veľmi znepokojivé. No, ak by ste náhodou nevedeli, na čo ste sa práve dívali, tak bola to stopa malého medveďa. To bolo kýchnutie. Drsné, vočie kýchnutie. Počujete ma? Haló? Ahojte, tu je Michal z postprodukcie. Na malý moment vás vyruším. Ja som už doma v teple a za počítačom. Predtým som si myslel, že to najťažšie na tomto projekte bude mesiac v lese. Ale nie. Ukázalo sa, že to najťažšie bude strih a spracovanie hodín a hodín záznamu, ktoré striham už celé mesiace. Preto by som ocenil like, komentár alebo najlepšie zdieľanie tohto videa. Veľmi vám za to ďakujem a pokračujte v sledovaní. Sú úžasné. Mňam. Hrivuška. Chutia aj psíkom. Dneska sa na mne naplno prejavila moja závislosť
a respektíve abstinenčné príznaky sa u mňa naplno prejavili. A to abstinenčné príznaky kofeínu. A za šálku kávy by som sa pobil s medveďom. Freja si ulovila večeru, tak sa napcháva. Konečne celé dni neprší, dúfam, že to aj vydrží dlhšie ako len jeden deň. Tak snaď hej. Dobré ráno. Toto bola dosť na nič noc. To, čo som nemal energie cez deň, tak v noci som jej mal plno. A nevedel som moc dobre spať. A dnes si trošku oddychnem od stavby a zabezpečovania prístrešku. Dnes si totižto upečiem chlieb. Avšak nie je to také ľahké ako v civilizácii. Najprv musím urobiť piecku na chlieb, založiť oheň, pripraviť cesto, nechať vykysnúť a upiecť. Robota na celý deň.
Dal by som krk za to, že počujem spievanie a harmoniky. Alebo som tu už príliš dlho a mám halucinácie. Zo spodu mi zhorel na uhol tá spodná kôrka, ktorú odstránim, inak je chlieb pekne prepečený. A prekvapivo chutný. Cesta ma doviedla až k tejto starej, zrejme drevorubačskej ceste. To je neuveriteľné. Pozrite, aká je zarastená. Rastú na nej mladé stromky. Je plná machu, papradia, trávy. Tam je malá lúčka a toto je nádherný, neuveriteľný pohľad. Je veľmi možné, je veľmi pravdepodobné, že to tu leží ešte z čias Československa. Neviem, beriem si ju.
dneska sa mi nejak moc nič nechce. Nemám radosť, nechce sa mi rozprávať, nechce sa mi natáčať. Dneska to proste nejde, dneska nemám na to takú náladu, takú chuť. Jediný predmet, ktorom mi nevadí nosiť hlinu, alebo ktorom mi neprekážu, že by sa zničil, tak je igelitka. Dnes je 7. deň a dni nepočítam, viem to podľa telesného zápachu, ktorý je citeľne 7-dňový a začínam poriadne smrdieť.
dovlačil som sem veľký vyvrátený vrchol stromu a teda plno čečiny a konečne som dokončil strechu. Včera večer, tesne predtým, ako som išiel spať, tak som sa rozhodol, že všetky projekty idú bokom a mám neodkladnú prácu, ktorú musím vyriešiť okamžite. Už po pár dňoch v lese som si uvedomil, ako moc zo mňa opadli všetky starosti a povinnosti. A s akým nadšením sa každé ráno prebudzam do nového, nádherného dňa v lese.
dňom 10 prichádza aj jeden veľmi vážny problém. A to je to, že môj pach je devastujúci, je odpudivý, je prenikavý, je nosnú prepášku rozpúšťajúci. Skrátka, smrdím, ako som ešte v živote nesmrdel. Neuveriteľné. A práve teraz na displeji mojej kamery pristala ohavne, odporne, obrovitánska mucha. Škoda, že vám to nemôžem natočiť. Je fakt obrovská. Zabera celý roh displeja. Je to nechutné. Tak, oblečenie vypraté. Moje ruky pomerne trpeli. Tá voda je fakt ľadová. Ježišmarja. Práve sme prechádzali touto húštinou a ja som si zrovna v tej chvíli spomenul na to, že ak prechádzate húštinou a ste v priestore s vysokým výskytom medveďa, mali by ste na seba nejako upozorniť. To sú úplne základné poučky pre ľudí, ktorí idú do lesa a majú obavy o to, že stretnú medveďa. Neviem, prečo som si na to práve spomenul. V tej chvíli Freja, ktorá bola asi 15 metrov napred, sa rozbehla smerom ku mne, zježená, a z húštia vybehlo zviera. Sprej mám vo vrecku, samozrejme, bal som ho hneď v ruke a asi 3 metre odo mňa vybehla veľká hnedá gula zvaná srnka. Neviem prečo, ale posledné dni si to vôbec neužívam. Posledné 2 dni som v neustalom napätí z každého zvuku.
Ja som našiel takýto nádherný, typický, neuveriteľne krásny les. Mierime do tábora a budem veľmi rád, ak nezmokneme, lebo už hodnú chvíľku poprchá, tak snáď to nejako relatívne suchý zvládneme. Ja by som už minulé rád išiel, ale na každom rohu narážam na kríky obsypané čučoriedkami a skrátka neviem odolať. Chrobák. Tak ako bolo včera teplo, je dnes poriadna kosa.
A včera som si odlupol kus kože na prste a dosť to štípe. A všelikde s tým zavadím a neviem čo, je to dosť nepríjemné, takže si to idem oblepiť leukoplastom, mám bebičko. Strašne sa bojím, mám neuveriteľný strach, snaď to prežijem. Držte mi palce. Dnes sa mi už druhýkrát pri natáčaní stalo, že Freja sa postavila, zahľadila do lesa a začala vrčať. Čo má vždy dosť nervóznie. A potom sa na to vykašľala a išla sa ďalej hrať s paličkou, čiže... Teraz je stále nejaká napnutá. A dneska sa stala taká zaujímavá vec, kedy ma pri práci prepadol dosť veľký smútok. A ja začínam každým dňom stále silnejšie a silnejšie pociťovať, a že som tu sám, že som tu 12. deň v podstate, že som v lese, že nikoho nevidím. Už pár dní tu behá nejaká myška a Freju občas začne naháňať, ale iba tak jemne. No, očividne sa zdá, že už jej má asi plné zuby. Tak snáď to prežije. Včera som si presunul sieť a neveril som, že môže byť ešte pohodlnejšia. Avšak ukázalo sa, že môže.
Je až fascinujúce, akú detskú radosť mi spôsobujú absolútne obyčajné veci, ako je stôl či stolička. Oni dokonca nie sú ani obyčajné, sú to kusy dreva poviazané k sebe a spôsobuje mi to neskutočnú radosť. Niekoľko posledných dní bolo naozaj ťažkých, no opäť si naplno užívam to, že som tu. Každé ráno sa prebúdzam s nadšením do nového dňa. S nadšením, čo nové prinesie ďalší deň v lese. Avšak nič netrvá večne. Dneska na mňa doľahla nejaká extrémna únava alebo vyčerpanie, vôbec neviem čo to je. Skrátka jednoducho, ako som si lahol do siete, tak som zaspal.
dnešným dňom som tu 2 týždne. Znie to neuveriteľne, 2 týždne v lese. Wow. Zajtra. Pätnásty deň, polovica. Hej! A štipla ma osa. To sa mi nestalo už veľmi dávno. A štipla ma do krku, extrémne to štípe, zrejme mi to poriadne napuchne. A zrovna je to na takom odpornom mieste, z ktorého ja si ani to žihadlo nejakým spôsobom nedokážem vybrať. Slnko už pomaly zapadlo, sú nejaké posledné záblesky svetla. Freuška je tu pri mne. Na večer ona pomaly zaspáva a zajtrajším dňom sa preklápa polovica môjho pobytu k tej kratšej polovici. Dobré ránko. Netuším, koľko je hodín, ale je zima.
Skúste si spomenúť na to, ako dlho ste boli najdlhšie bez ľudí. Bez toho, aby ste videli čo i len jedinú tvár. Ak sa zamyslíte, dôjde vám, že to možno nebol ani len jediný deň. Je jedno, ako moc milujete samotu a lesy. Otrhnutie od všetkého, od všedného života a samota na vás skôr či neskôr doľahnú. Dnes sa to stalo 17. deň v lese. Nesmiete však dovoliť negatívnym myšlienkám a smútku, aby vás ovládli. Aby ovládli vašu myseľ a prekazili vám radosť z vašeho dobrodružstva. Po tie čučoriedky musím chodiť fakt ďaleko od tábora a už ma to nebaví. Fakt to nie je sranda každý deň takúto diaľku absolvovať. Strhlo ma zo spánku, ako Freja vrčí. A počul som nejaké veľmi jemné kroky. Tak som zatlieskal a odcupitalo to niekam do húštiny, do dielky. Netuším, čo to bolo. Srnka, jeleň alebo niečo iné, fakt netuším. V lese som sa musel naučiť niekedy aj celé dni nerobiť skrátka vôbec nič. Pretože proste celý deň pršalo. No, aj také dni sú tu občas. Aha, prestalo pršať, tak ja už sa tu nejakú chvíľku pokúšam o ohník. Ale všetko je v podstate tak mokré, že to viac nehorí ako horí, takže... Skúsim si zohriať vodu na čaj a idem spať. Dobré ránko. Je niečo po 5. 19. deň. A zo sladkých snov ma dneska zobudila asi o 4. ukrutná zima. Pri pohľade na teplomer, ktorý hlásil 8 stupňov, som ostal dosť prekvapený, pretože ja som mal pocit, že mrzne.
Tak, to bolo poriadne intenzívne ráno. Mne už je relatívne teplo. Relatívne teplo som zohriatý. A však nastal ďalší problém. Po včerajšom celodňovom daždi a poriadnom lejaku je kompletne všetko moje oblečenie vlhké, navlhnuté. Nezateká tam ani nič také. Je to skrátka z toho, že celý deň bol vzduch proste vlhký. Čiastočky vody opäť aj po daždi padali proste. Som v lese, je tu vlhko, extrémne vlhko, hlavne keď prší. Deň 20.
dneska bol skrátka nádherný deň. No čo? Došiel sem obrovský, sivý, až čierny mrak a ja sa obávam, že z tohto bude poriadna búrka. Vlastne až trošku rozmýšľam, či by som nemal zbehnúť na chatu, pretože z tohto môže byť zatiaľ najvážnejšia búrka v mojom živote. Ale nie. Ja to prežijem, ja to vydržím. Jo. Takže dobre správy, nakoniec k búrke asi nepríde, pretože ten obrovský čierny sivý mrak sa rozpadol. Nechápem to. Neviem, či je to tým, že som bol extrémne hladný, ale ten chlieb je úžasný a v kombinácii s tou mrkvou a hriankou je to absolútne delikátne.
Tak, ja idem práve lesom a hľadal som nejaké hríbiky medzi čučoriedkami. Našiel som jeden podivný hríb. Neviete, čo to je náhodou za hríb? Ak áno, tak to napíšte do komentáru. Takýto hríb som ešte nevidel. Tak, ja som trošku zmoknutý a dneska je, aj keď to vyzerá na slnečný deň, od rána hrmí. Ako môžete počuť, tak od rána hrmí, trošku sa blízka a už tu aj pršalo. Takže tak, ja idem na čučoriedky v daždi, snáď moc nezmoknem. A skúsim vám z toho priniesť nejaké videá, snáď sa mi niečo podarí natočiť. Ale je tu aj možnosť, že nie. Poďme na to. Som taký napnutý, nervózny. Čakám, kedy z každého krovia na mňa vyskočí 200 až 300 kilový medveď. Zatiaľ som videl iba veveričku. Našťastie som vedel, ako sa mám zachovať v tejto situácii. Čiže som sa rozplakal a ona ako videla na mne, že som sráč, tak ako, no, videla proste, že sa bojím, tak ma našťastie nechala tak, polutovala ma. Smiať sa na vlastných vtipoch je super. Takže vlastne našťastie nič z toho nebolo. Skrátka ma polutovala a odišla si po svojom. Nezožrala ma. Takže som rád. Myslel som si, že sú to moje posledné chvíle. Dnes ma prekvapilo nie len počasie, ale niečo, čo ma skutočne potešilo. Prišiel ma pozrieť môj otec. Spoločne sme sa vydali na čučoriedky. Prítomnosť známej tváre a možnosť porozprávať sa ma neskutočne potešila. A pomohlo mi to viac, ako by som čakal. Nabilo ma to energiou na zvyšok môjho pobytu v lese. Ešte nebude takéto zrelé, ale...
Takže, je 24. deň ráno a mne práve zovrela voda na čaj. A včera odišiel otec a nechal mi tu jeden dôležitý artikel, jeden vzácny artikel, surovinu, a to je maslo. Čiže obvykle maslo nejem, ale toto mi prišlo celkom vhod, pretože si z neho spravím koláč. Čučoriedkový koláč si spravím. Zrovna začalo poprchať a kým som podkladal všetky veci, tak prestalo a zasvieti slnko, takže idem pokračovať v koláči. A možno nie. Chvíľku padali aj krúpy,
Ale teraz sa to už tak ukludnilo, je to už iba taký mierny daždík a nevyzerá to, že by to do konca dňa malo skončiť, takže to vyzerá na ďalší deň a pod strechou. Tak dúfam, že sa to v noci vyprší a zajtra bude opäť pekne. Chyba nie na vašom prijímači. Občas som skrátka zabudol zapnúť mikrofón na kamere. A záber je proste bez zvuku. Pardon. Teraz už skrátka viem, že 30 dní tu zvládnem. Ak sa nič vážne nestane, proste to zvládnem. A preto je čas na niečo extrémnejšie, na niečo tvrdšie, na niečo bláznivejšie. Na niečo, čo ma dostane na hranicu toho, čo zvládnem. A ja si to teda poriadne rozmyslím, premyslím, dám tomu nejaký koncept a určite sa máte na čo tešiť.
Lesy sú úžasné a nikdy ma neprestanú v tomto utvrdzovať. A až teraz som sa bol bližšie pozrieť k tomuto hájiku bukov, ktoré tuto rašia. Bol som tam aj predtým, ale nevšimol som si to, ako tam vlastne vyrásli tieto buky a s kmeňou sa vytvorilo akési väzenie, alebo ako to nazvať. Skrátka, predpcháte sa tam medzi najväčšiu škáru a viete tam akurát stať. V lese skrátka vždy uvidíte niečo nové, niečo zaujímavé, niečo neobvyklé a nezvyčajné. To je na lese niečo nádherné a neuveriteľné. Začínam si pomaly uvedomovať, že za 5 dní sa vraciam do svojho starého života. A nemám z toho pocity, aké by som asi mal mať, alebo aké by som očakával. Neskutočne sa teším na sprchu. Neskutočne sa teším na sprchu. Na teplú vodu. Neskutočne sa teším na moju posteľ, na spánok celú noc. Mám v tom taký neutrálny pocit. Samozrejme, že chcem ísť na nejaký čas domov, chcem mať ten komfort, opäť to pohodlie. Ale že by som sa na to nejak extra tešil a bral toto ako niečo neskutočne painful a proste niečo, čo si už nechcem nikdy zopakovať, od čoho chcem ujsť, pretože to tu bolo extrémne náročné, tak to necítim. Dvaciaty šiestý deň mi urobila nesmiernu radosť prvá zrelá malina, ktorú som našiel. A s chuťou som ju ochutnal. Opäť som pocítil krásnu chuť lesných malín. Mňam. Tak je ráno po desivej búrke. Asi prvýkrát, čo som sa reálne bal počasia. Keď dáš trošku ustal, čo som si myslel, že je výhra, tak ma to moc nepotešilo, pretože som videl, akým spôsobom vietor ohýba vysoké jedle a smreky. Toto je asi 150-200 metrov od môjho tábora, čo som počul, ako jedna spadla. Moje posledné dni v divočine som strávil predovšetkým dlhým chodením po lesoch a oddychom. Skrátka zbieraním síl na návrat do civilizácie.
toto bolo poriadne zvláštne. Tam ako sa díva Freja a striehne, tak z tohto kríka vybehlo neviem čo. Bolo to niečo pomerne veľké, veľmi tmavo hnedé a vôbec si nás to nevšimlo. Prechádzali sme okolo a v podstate asi keď som bol 5 metrov od toho, tak to začal robiť obrovský hluk a utekať smer od nás. Vydesilo ma to pomerne dosť. Čiže jo, toto bol veľmi blízky stret. A príde mi veľmi divné, že si nás tento tvor nevšimol. Alebo že nás nezaregistroval. Tak, ja som ofiko stratený, čiže narazil som na potok, budem sa držať pri ňom. Zrejme zídem až dole do koryta a pôjdem popri ňom, až kým nenarazím buďto na nejakú rozumnú cestu, alebo až kým sa nedostanem do doliny, v ktorej viem, že sa nachádza lesnícka cesta. Čiže ak ste v našich lesoch a neviete ako ďalej a narazíte na potok, proste sa držte ho. Vo väčšine dolín, vo všetkých dolinách na Slovensku sa nachádza cesta na ťaženie dreva. Čiže ja to idem skúsiť. Prakticky okamžite, čo som zišiel dole, tak som natrafil na chodník, na cestičku. Tak toto je dôkazom toho, ako sa človek rýchlo môže stratiť aj v slovenských lesoch. Držal som si nejaký ten určitý smer a dúfal som, že viem, kam idem. Ak zablúdite v slovenských lesoch, nezablúdite tam nadlho. A behom pár hodín narazíte na cestu, po ktorej sa dostanete do civilizácie. Čiže je to pohoda. Jeden z najkrajších seníkov, aké som kedy videl. Je to taká malá chatka, v ktorej by sa pokojne dalo prenocovať. A je to na peknej lúčke, z ktorej je nádherný výhľad. Tak, ja už som konečne v tábore a suším si topánky, suším si ponožky a robím si čaj. A dneska mám proste deň blbec. Všetko, čo chytím, sa mi pokazí, nič sa mi nedarí a stávajú sa mi samé hovadiny. Každý určite pozná takéto dni. Každý má občas deň blbec a ja ho mám práve dneska. Čiže dneska nebudem robiť vôbec nič. A dneska sa naplno preukázalo potrebovanie materiálu. Keď ste v lese, neskutočne rýchlo sa vám tu všetko ničí a kazí a hlavne oblečenie. Som v lese, v ktorom je extrémne vlhko a býva tu extrémne teplo, čiže oblečenie sa mi doslova rozpadáva.
Posledné dni som začal mať trošku problém s myšami, začali byť mierne doterné. A našťastie, keď som vo vnútri a keď je tam aj Freja, tak si nedovolia nejak bližšie prísť. No hneď ako sa vydám ďalej od tábora a zavládne tam na nejaký čas ticho, tak sú odvážnejšie. A dokonca sa pustili do mojej drevenej lyžičky, trošku ju okúsali. Dobré ráno. Deň 30. Zvládol som to, dobré ráno, dneska je deň 30. A počasie mi túto noc nič nedarovalo. Ale teraz vyzerá byť vonku jasne a pekne a ja si spravím čaj, raňajky, pobalím sa a idem domov. A myslím si, že je tá správna chvíľa na posledné ňalko, ktoré tu mám. Zvládol som to a idem domov. Tak, ja som pobalený, batoh mám poriadne ťažký a vyrážame pomaličky na cestu. Čiže sa lúčim s týmto miestom. Je koniec a ja idem domov. Mesiac o samote v divočine je za mnou a je to rozhodne jedno z najväčších dobrodružstiev, v niektorých ohľadoch určite najťažších. Veľa ma to naučilo. Veľa som sa toho o sebe dozvedel a vo veľa veciach to zmenilo môj pohľad na moje priority a na moju budúcnosť. Podobný zážitok odporúčam každému, kto sa hľadá alebo sa chce v živote posunúť vpred.
Teraz už viem, že mesiac v divočine pre mňa nie je výzva a preto potrebujem prežiť niečo o mnoho extrémnejšie. A vy? Vy toho určite budete svedkami. Ja vám ďakujem, že ste prežili so mnou toto úžasné dobrodružstvo. Ak sa vám toto video a podobné videá páčia a chceli by ste ich na tomto kanále vidieť viacej a vidieť extrémnejšie, určite zanechajte like, zdieľajte toto video alebo napíšte nejaký komentár. Ja vám za každú podporu ďakujem. A my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí, ktoré pre vás pripravujem. Ahojte. Tak, ja už idem po takej lepšej ceste. Zostup bol neporovnateľne jednoduchší ako výstup. A dokonca som väčšinu vecí narval do jedného batoha. Super.